dvojtretinové súhlasné stanovisko máme? Áno, 8. Takže budeme si musieť trošku dať na to pozor, keď sa dostaneme k tomu bodu. Takže dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré na dnes bolo zvolené podľa plánu, ktorý bol schválený zastupiteľstvom pre konanie mestského zastupiteľstva v tomto roku. Zároveň mi dovolte, aby som vám v prvom bode nechal odhlasovať program dnešného rokovania tak, ako vám bol doručený aj v materiáloch. Nebol doplnený ani komisiami, ani mestskou radou, takže budeme dnešné rokovanie viesť podľa tohto programu, ale predtým najprv nechám o ňom hlasovať. Vám všetkými poprosím vás teda, hlasujeme o programe dnešného rokovania, tak ako to máte v materiáloch, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Zloženie návrhovej komisie. Navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve pracovala návrhová komisia v zložení tak, ako to máme zaužívané. Prvého návrhujem ako predsedu, pán poslanec Danko ako predseda návrhovej komisie, pani poslankyňa Richterová ako členka komisie a pán poslanec Joško ako člen komisie. Poprosím vás, budeme hlasovať o zložení návrhovej komisie. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, ďalej budeme dnes ešte hlasovať v tomto prvom bode o zložení mandátovej komisie. Navrhujem, aby na dnešnom zastupiteľstve pracovala mandátová komisia v zložení inžinierka Kazimírová, pán poslanec Hajdóny a pán poslanec Ubert ako člen. Máte niekto nejaký iný návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať. Hlasujeme o zložení mandátovej komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnu Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu Vavrovú. Poprosím vás, áno, je to tu, zabudol som obligátne, aby ste si vypli všetky telefóny, pretože skutočne to ruší potom záznamovú techniku. A potom tu hľadáme všelijakých tvrčkov, ktorí nám niekde v kvetináči a podobne, a pritom sú v kabelke. Poprosím vás, v tomto prvom bode, pokiaľ sa pustíme do závažnejších bodov, vypnite si mobilné telefóny. Momentálne zatiaľ jediný narušiteľ, už je to v poriadku? Dobre, prekontrolujte si tie kabelky, dámy. Malý červený bod tam spravím do prezenčky. Dobre, takže pokiaľ to máme v poriadku, budeme pokračovať. Prejdeme k druhému bodu, to je kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ako vždy máme všetky termínované uznesenia, ešte musíme spomínať termínované. Dobre, ďakujem pekne. Máte k tomuto bodu niekto nejaký pripomienku dotaz? Pokiaľ nie, tak prejdeme k tretiemu bodu a to sú prevody nehnuteľností a nakladanie s majetkom mesta. Máme prvú žiadosť a vlastne už druhé uznesenie, pretože je to už len doriešenie žiadateľa pána inžiniera Petra Dubinu, doriešenie žiadosti o povolenie vstupu a prístupu k pozemku. Takže návrh na uznesenie máte predložený v materiáloch. Táto žiadosť skutočne už je predmetom druhýkrát nášho rokovania, takže nejde o nič nové. Taktiež bola prerokovaná v príslušných komisiách mestského zastupiteľstva a mestská rada odporučuje prijať zastupiteľstvu návrh na uznesenie
prípade tohto žiadateľa v takom znení, ako to máte predložené pred sebou. Poprosím vás, chcete sa niekto vyjadriť, doplniť k tomuto uzneseniu, respektíve až neboli prítomní vtedy, keď sa prvýkrát prejednávala žiadosť? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona 138 a ďalej, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme v druhej časti tohto bodu, taktiež žiadateľ pán Jozef Kováč, obdobný prípad, je to doriešenie tejto žiadosti, odkúpenie pozemku. Pokiaľ tento návrh uznesenia bol prerokovaný v komisiách, mestská rada taktiež nemala pripomienky k návrhu na uznesenie. Pokiaľ vy máte niekto nejakú otázku, dotaz k tomuto návrhu na uznesenie, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 a tak ďalej, ako je uvedené v texte o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je prenájom pozemku za účelom vybudovanie odstavných ploch pre osobné motorové vozidlá. Poprosím vás, ešte predsa zvoní niekde telefón. Skutočne tie kabelky sú veľké. Poprosím, pokiaľ máte niektorí dva telefóny, vypnite aj ten druhý. Ináč nám to fungovať nebude. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, budeme pokračovať. V rokovaní, viete vlastne, o čo ide, tým, že bol záujem, alebo prejavil sa záujem zo strany občanov na vybudovanie si takýchto odstavných ploch pre svoje motorové vozidlá, hlavne teda v tej sídliskovej časti. Tam tá situácia nám môže napomôcť pri dostatočnom počte parkovacích plôch, ktoré máme tam vybudované a vlastne aj s nejakými menšími rezervami pre prípad nejakých návštevníkov. Toto bolo už odkomunikované na jednotlivých komisiách, taktiež sú tu stanoviska jednotlivých komisií. Mestská rada nemala žiadne pripomienky k tomuto návrhu na uznesenie a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť toto uznesenie tak, ako je v texte. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje takisto v súlade s ustanovením paragrafu 9 zákona 138 a tak ďalej, ako uvedené v texte o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Týmto istým žiadateľom máme aj druhé uznesenie, ktoré presne už špecifikuje jednotlivých žiadateľov a presne špecifikuje aj výmeru týchto odstavných ploch, tak ako máte na druhej strane tohto materiálu. Pokiaľ nie sú pripomienky alebo návrh dotazy k tomuto druhému uzneseniu, k týmto žiadostiam nie sú, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9 zákona 138 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Je to žiadosť firmy Remeslostav, návrh na úpravu, respektíve doplnenie uznesenia, pretože v období, keď my sme schvaľovali tento zámer v zastupiteľstve, nebolo vydané stavebné povolenie, respektíve neprebiehalo stavebné konanie, bol prísľub na NN prípojky, tak ako to máte uvedené v tejto časti.
A my sme vlastne čistili z vlastníctva, alebo teda čistú plochu, nezaťaženú s žiadnymi ťarchami, prenajímali, pretože my sme mohli prenajať len skutkový stav, alebo respektíve odpredať počas výstavby. A samozrejme, že už dopredu sme počítali s tým, že takáto situácia nastane, pretože bude potrebné priviesť aj túto nízkonapäťovú prípojku. Takže dnes je ten deň, keď budeme musieť doriešiť tento stav, tak aby v skutočnosti tá stavba mohla byť aj napojená na elektrickú energiu. K tomuto tento materiál bol taktiež prerokovaný v obidvoch komisiách bez zásadných pripomienok, tak ako bol spracovaný na oddelení správy majetku. Máte niekto nejaký dotaz k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na materiáloch taktiež vám bola zaslaná žiadosť športového klubu na základe uznesenia rokovania mestskej rady. Táto žiadosť bola stiahnutá z rokovania dnešného zastupiteľstva, to znamená, že tento materiál nie je predkladaný s ostatným materiálom, nakoľko žiadateľ znovu chce prerokovať svoj zámer s obidvomi komisiami, ktoré sú vecne príslušné, teda aj s komisiou výstavby, aj s komisiou finančnou, tak, aby navrhovaný nejaký návrh už na uznesenie a uzavretie tejto žiadosti bol upresnený aj pre jednotlivé komisie, pretože na základe tej žiadosti a bez prítomnosti tých predkladateľov komisia z tých informácií, ktoré boli uvedené v žiadosti, nevedela sa relevantne rozhodnúť, respektive rozhodla sa tak, že by túto žiadosť neodporúčila prijať. To znamená, že tí žiadatelia znovu nás požiadali o stiahnutie z rokovania tejto žiadosti a chcú túto žiadosť upresniť pri komisiách alebo pri rokovaniach komisií detailne, tak aby komisie mohli buď teda odporúčiť alebo neodporúčiť na základe týchto doplňujúcich informácií. Takže táto žiadosť nie je predmetom rokovania dnešného zastupiteľstva a prejdeme vlastne k bodu číslo 4. Je to zmena rozpočtové opatrenie, tak ako máte priložené materiály, alebo respektive predložené, pardon. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Toto rozpočtové opatrenie rieši vlastne zarozpočtovanie príjmov z rezervného fondu vo výške 20 000 eur na úhradu pokuty vo výške 20 000 eur ďalšej splátky v tomto roku, ktorú nám uložil Úrad pre verejné obstarávanie. A ďalšia položka je, že presúvame rozpočet z údržby multifunkčného ihriska na zabezpečenie údržby a nákupu materiálu na kultúrny dom a na knižnicu. A to vo výške 7 100 eur. To je všetko, čo sa týka rozpočtového opatrenia. Dobre, takže návrh na toto uznesenie bol zobratý na vedomie finančnou komisiou, pretože nemali v jednom bode priamo informácie na rokovaní komisii, dodatočne tie požiadavky pre, teda respektíve tie, ktoré mali na rokovaní, si vyžiadali členovia finančnej komisie. Dnes tu predseda nie je ospravedlnil sa finančnej komisie, takže mestská rada odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť toto uznesenie tak, ako je predložené na rokovanie
a predložené aj vám materiál. Nech sa páči, k tomu tejto zmene alebo návrhu tomu uznesenia sú nejaké pripomienky alebo dotazy. Pokiaľ nie sú, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 8 podľa prílohy z roku 2013. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto rozpočtového opatrenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 5, doplnok číslo 1 k všeobecnom záväznému nariadeniu číslo 3 z roku 2011, prevádzkový poriadok pohreby z pôsobnosti mesta Žarnovica. Poprosím vás, tento materiál predkladá konateľ mestského podniku služieb jednej osobe aj s riaditeľom. Nech sa páči, pán minister. Nemá čo k tomu, by som dodal. Tam sa menia akurát prepožičania pre nájom, nič viac. Sa často to povedať, že to je, sa jedná, pretože mám pocit, že všetci o tom viacej vieme, ale dobre, v poriadku. Skutočne ide o to, v dohodovej správe to uvedené, tak, aby tie pojmy, ktoré tam sú v prevádzkom poriadku, boli v súlade s platnou legislatívou, aby niekto možno nespochybnil, že prepožičanie a zapožičanie nie je v súlade s právnymi pojmami, ktoré by mohli byť nejakým spôsobom spochybnené. Takže to je celé, to prosím vás, máte k tomuto doplnku niekto nejakú pripomienku, dotaz? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1 k VZN, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o návrhu na toto uznesenie. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode číslo 6, je to doplnok číslo 2 k všeobecnom záväznom nariadeniu číslo 6 z roku 2010 o ochrane verejného poriadku a udržiavania čistoty v meste Žarnovica. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia výstavby investícia životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Doplnok číslo 2 k všeobecnom záväznému nariadeniu číslo 6 roku 2010 o ochrane verejného poriadku a udržiavanie čistoty v meste Žarnovica sa vydáva z dôvodu doplnenia ďalšieho článku do tohto všeobecného záväzného nariadenia, a to o povinnostiach chovateľov, majiteľov alebo držiteľov domácich zvierat na území mesta Žarnovica. Keďže v meste Žarnovica sa chovajú aj domáce zvieratá, nemali sme to zakomponované v žiadnom všeobecnom záväznom nariadení, dali sme to vlastne do tohto všeobecného záväzného nariadenia, čiže mení sa aj názov tohto všeobecného záväzného nariadenia a bude znieť, bude to všeobecné záväzné nariadenie o ochrane verejného poriadku, udržiavaní čistoty a chove domácich zvierat v meste Žarnovica. V článku 1 tohto pôvodného všeobecného záväzného nariadenia sa vklada ďalšia zarážka, ktorá bude znieť, že sa bude týkať aj oblasti chovu a držania domácich zvierat na území mesta. V článku 2 sa budú vkladať nové odseky 7 a 8, kde článok 7 hovorí, že kto je chovateľom, majiteľom alebo držiteľom zvierat je každá fyzická alebo právnická osoba, ktorá zviera chová, vlastní alebo drží. A osmička, že čo patrí medzi domáce zvieratá, sú to hospodárske zvieratá, hovädzí dobytok, ošípané, kozy, kone, ovce, drobné zvieratá, domáce zajace, králiky, sliepky, usikačice, morky, ďalej sú to včely, holuby, spevavé a exotické vtáky, psi a mačky a fredky. Za článok 2 sa vkladá nový článok 2a, sú to povinnosti chovateľov, čiže držiteľov zvierat. A potom je to ešte v článku 14 a odsek 3 sa vkladá ďalší text, ktorý znie, že ustanovenia tohoto nariadenia uvedené v článku 2a sa nevzťahujú na cirkusy, varieté, pojazdné zverince a iné subjekty chovajúce zvieratá, pre ktoré platia osobitné predpisy. Zatiaľ toľko. Ďakujem pekne. Ja chcem ešte upozorniť, že pri prerokovaní tohto materiálu na mestskej rade poprosím vás, doplňte si v bode číslo 9, respektíve zameňte si
neviem, nebolo to samostatné platené. No, pretože je tam posledná strana pod odstavcom číslo 9. Prosím vás, vypúšťanie, dajte si čiarku, pasenie si vyškrtnite, vypúšťanie, čiarka, pasenie a pobehovanie si preškrtnite, lebo to je ťažko definovateľné, ale už keď sa, že v tomto materiále sa pohyboval termín voľný pohyb, tak znovu teda sa odporúčil, aby tam bol namiesto tohto výrazu voľný pohyb. Teda nový text bude, respektive upravený, vypúšťanie, čiarka, pasenie a voľný pohyb zvierat na verejných priestranstvách sú zakázané. Dobre. To je všetko. Ostatné pripomienky k tomuto všeobecnom záznamu neboli. Poprosím vás, máte niekto nejakú pripomienku tu z dnešného pléna k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 2 všeobecného záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2010, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pokračujeme, sme v bode číslo 6, doplnok číslo 2 všeobecného záväzného nariadenia, pardon, bode číslo 7. Ja som mal druhýkrát už opravený materiál, ospravedlňujem sa. Ale nie, schoda musíme ešte k šeske. Ja, tam je ešte doplňujúce uznesenie. Dobre, dobre, poprosím vás k tomuto uzneseniu, lebo ja som si to aj opravoval písomne a mám to aj v tlačenej podobe opravené, tak poprosím vás, budeme pokračovať v ďalších uzneseniach v tejto zmene, kde vlastne sa uznáša na tom doplnku, dôvod je uvedený a je tam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo splnomocňuje primátora mesta na úplné znenie všeobecného záväzného nariadenia tak, aby sme to mali v ucelenej podobe zverejnené ako súvislý materiál, pretože niekedy sa je veľmi ťažko orientovať, keď máte samostatne zverejný doplnok a samostatne máte pôvodné uznesenie, takže jedná sa len na spomocnenie po formálnej stránke, aby bolo vypracované a aj zverejnené v dispozícii obyvateľov na oficiálnych miestach a na oficiálnej stránke mesta úplne znenie. Takže k tomuto návrh na uznesenie ďalšie. Poprosím vás, hlasujeme o tom, že mestské zastupiteľstvo splnomocňuje primátora mesta na vydanie úplného znenia všeobecného záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2010. Poprosím vás, hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. A už sme v bode číslo 7, teda definitívne. Ďalšie všeobecné záväzné nariadenie, ktoré doteraz sme nemali schválené mestským zastupiteľstvom, nakoľko pri zmene legislatívy došlo aj k takéto povinnosti, kde mesta musia mať po novele legislatívy vlastné všeobecno záväzné nariadenia, teda nestačia všeobecno záväzné predpisy, ako je zákon o obecnom zriadení a podobne, ale samostatne všeobecne záväzné nariadenie o dočasnom obmedzení alebo zákaze užívania pitnej vody, o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a o zneškodňovaní obsahu žum na území mesta Žarnovica. Tieto povinnosti, ktoré novela legislatívy nariadil mestám, boli zatiaľ v pôvodnej podobe vo všeobecnom znení v platnej legislatíve. My sme už aj v minulosti zabezpečovali takéto činnosti bez všeobecného záväzného nariadenia, lenže pokiaľ nám to nová právna norma ukladá, tak tento materiál máte predložený na dnešné rokovanie.
Na rokovanie mestskej rady neboli žiadne pripomienky k návrhu tohto uznesenia, takže poprosím vás, aby ste sa vyjadrili k tomuto návrhu, kde je v prvej časti tohto bodu prejednanie upozornenia prokurátora o veci náhradného zásobovania a k tomu by sme mali prijať návrh na uznesenie, kde bolo prerokované mestským zastupiteľstvom toto upozornenie a dôvodová správa je tam prečo a potom v druhej časti tohto materiálu sa rieši doplnok číslo 2 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 11 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi, drobnými stavebnými odpadmi a elektroodpadmi z domácnosti na území mesta. Takže, aby sme mali kompletne dnes riešené všetky dodatky, ktoré musíme dosúľadiť správnou alebo doteraz existujúcou platnou právnou úpravou. Takže poprosím vás, v prvej časti tohto bodu budeme rokovať o prejednaní, a teda o schválení uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo prerokovalo toto upozornenie. Máte niekde nejakú pripomienku alebo dotaz k tomuto bodu? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo prerokovalo upozornenie prokurátora, poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti tohto materiálu. A v druhej časti budeme prerokovávať doplnok číslo 2, všeobecné záväzné nariadenie číslo 11, o spôsobe nakladania s komunálnym odpadom a tak ďalej, tak ako je uvedené v texte. K tomuto návrhu na uznesenie neboli žiadne pripomienky na rokovaní mestskej rady, takže tento materiál je vám predložený v nezmenenom znení. Máte niekto k tomuto materiálu návrhu na uznesenie pripomienku alebo dotaz? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 2 všeobecného záväzného nariadenia číslo 11 z roku 2012, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A už aby sme to úplne uzavreli, túto problematiku, tak je návrh na uznesenie predložený bez pripomienok aj na rokovaní mestskej rady v nezmenenom texte, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie o dočasnom obmedzení alebo zákaze užívania pitnej vody a spôsobe náhradného zásobovania vodou, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, k tomuto návrhu máte niekto nejakú pripomienku? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 8, je to všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2013 o starostlivosti o zeleň na území mesta. Dobre viete, kde bolo už predmetom diskusie, nielen teda, čo sa týka občianskej verejnosti, ale aj na jednotlivých komisiách vecne príslušných o rôznych návrhoch, akým spôsobom usporiadať alebo teda respektive upraviť priamo vo všeobecnom záväznom nariadení. Pamätáte si, bolo to ešte niekedy na rokovaní, pokiaľ si pamätám, neviem, či poviem presne, mesiaci jún, keď sa začalo dosť diskutovať o starostlivosti o zeleň a hlavne o tú prídomovú zeleň. Takže ja si myslím, že my sme mali v súlade s platnou legislatívou existujúce všeobecné záväzné nariadenie a v médiách to, čo bolo medializované, tak to som už povedal, pokiaľ niekto zadá nesprávne otázku, tak ani odpoveď nemôže byť správna, pretože my sme mali zadefinovanú jasne túto prídomovú zeleň
a nebola to zeleň, ktorá bola na voľných priestranstvách alebo ako ostatná verejná zeleň. Bola jasne zadefinovaná ako prídomová. Ale cez to všetko sme sa rozhodli, že navrhneme takéto všeobecné záväzné nariadenie alebo respektíve úpravu v tejto časti, takže bola predmetom rokovania vecne príslušnej komisii. Máte niekto nejakú pripomienku alebo dotaz k tomuto materiálu a návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať. Návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnú záväznú nariadenie číslo 2 z roku 2013 o starostlivosti o zeleň na území mesta Žarnovica. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 9. Správa hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontrol. Pani inžinierka, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže bola vám predložená písomná správa o výsledkoch z ďalších 4 kontrol, ktoré sú zhrnuté nedostatky zistené pri jednotlivých kontrolách. Viaceré nedostatky a pochybenia boli zistené pri kontrole súvisiacej s bytmi, ktoré boli postavené s podporou štátu, a to nedodržiavanie jednotlivých ustanovení všeobecne záväzných právnych predpisov, a to najmä zákona 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní, ako aj nedodržiavania všeobecne záväzného nariadenia mesta číslo 19 z roku 2008, ktoré v čase vykonávania kontroly v niektorých ustanoveniach nebolo v súlade s platnou legislatívou. Predmetom tejto kontroly boli uzatvorené zmluvy o nájme, náležitosti evidenčných listov, výpočet, platenie a vyúčtovanie nájomného, ako aj cien služieb, ktoré sú spojené s poskytovaním a užívaním bytu, ďalej predpisy mesačných záloh, pohľadávky a ich vymáhanie, ako aj fond prevádzky, údržby a oprav. Z kontroly dodržania podmienok na prijatie splátkového úveru na financovanie rekonštrukcie kultúrneho domu, kde došlo k navýšeniu o 10%, a to z pôvodnej výšky 470 000 eur na 517 000 eur, bol vypracovaný záznam, nakoľko mesto splnilo obidve zákonné podmienky v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Ďalšie dve kontroly sa týkali dodržiavania a uplatňovania infozákona. Tieto kontroly boli vykonané na Mestskom úrade a v materskej škole na ulici Sládkoviča. Nedostatky, ktoré boli zistené pri tých jednotlivých kontrolách, máte uvedené v správe. Všetky správy boli prerokované so zodpovednými zamestnancami a na odstránenie nedostatkov boli prijaté opatrenia. To je asi všetko. Ďakujem pekne. Poprosím vás k tomuto návrhu na uznesenie, respektíve k tomu úvodu pani inžinierky. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku alebo k samotnému obsahu tejto správy? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správnu hlavnej kontrolórky mesta o výsledku následnej finančnej kontroly, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode číslo 10, a to je všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2013 o stanovení podmienok pridelovania a prenajímania nájomných bytov bežného štandardu. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Dôvodom, prečo sa vypracovalo to všeobecné záväzné nariadenie, bola vlastne aj správa z kontroly, ale aj hlavne z toho, že bol prijatý zákon 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní v znení neskorších predpisov, ktorým sa nahradili vlastne výnosy, podľa ktorých sme mali vypracované všeobecné záväzné nariadenie na rozvoj bývania. Zákonom sa vlastne stanovili aj nové povinnosti prenajímateľa a nájomcov bytov bežného štandardu. Toto všeobecné záväzné nariadenie
vlastne toto sa bude týkať len bytov, na ktorých mesto Žarnovica dostane na kúpu dotáciu zo štátneho rozpočtu a úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. Vo všeobecnom záväznom nariadení sa hovorí v jednotlivých článkoch o žiadostiach na nájomný byt, kto môže podať žiadosť, čo vlastne musí doložiť k žiadosti. Potom sú tu podmienky pre zaraďovanie žiadateľov do zoznamu uchádzačov na byt, koľko musí mať rodina príjem mesačný domácnosti. Je to všetko podľa tohto zákonu. Potom je tu, čo všetko musí obsahovať nájomná zmluva, ak je byt žiadateľovi pridelený, čo musí vlastne urobiť nájomca z dôvodu starostlivosti o nájomný byt, ako môže užívať tento byt, o správe bytov. A to je tak vlastne zhruba všetko. Ak občania budú mať záujem, môžu prísť na naše oddelenie, budú im poskytnuté informácie podrobnejšie, tí, ktorí budú si dávať žiadosti o pridelenie týchto nájomných bytov. Ďakujem pekne. Takže k tomuto materiálu, nech sa páči, máte niekto nejakú pripomienku? Tento materiál taktiež bol prerokovaný na rokovaní Mestskej rady s tým, že ako pani vedúca hovorila, že hlavne, alebo hlavným motivom tohto všeobecného záväzného nariadenia bola zmena platnej legislatívy a tak, aby sme mali aj jednoznačne stanovené podmienky na základe vykonaných kontrol pani inžinierky Mníchovej v tomto všeobecnom záväznom nariadení. Poprosím vás, máte niekto nejakú pripomienku alebo dotaz k tomuto návrhu všeobecného záväzného nariadenia? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie 103 roku 2013, tak ako je predložené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, je to zmena rokovacieho poriadku Komisie mestského zastupiteľstva pri Žarnovici. Tento materiál, jediná taká chybička, predkladateľ, pani prednostka, poprosím sa, opravte si tam 7, zo 7.10. na 7.12. návrh na uznesenie a v dôvodovej správe opravte si z dôvodu vydania nového VZN o bytoch. Dobre? Poprosím vás, pretože v tom všeobecnom záväznom nariadení sa týka aj kompetencie alebo teda rozsahu posudzovania na odborných komisiách poradných. Takže tieto dve zmeny, materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Takže pod vplyvom vlastne kontroly, alebo výsledkov kontroly, ktorú vykonala pani hlavná kontrolórka, sme boli nútení navrhnúť zmenu kompetencií Komisie sociálnej a sociálnych vecí a bývania, kde sa doplní ďalšia odrážka v jej kompetenciách, že vyjadruje sa k bytovej politike mesta, oboznamuje sa so zoznamom nájomníkov mestských nájomných bytov. Nebude týchto nájomníkov schváľovať ani vyberať, keďže je to pomerne neprúžne, lebo táto komisia nezasada pravidelne každý mesiac a nie je to teda prúžne, ak sa uvoľní nejaký byt a je potrebné ho čo najskôr obsať novým nájomníkom, aby mesto nemalo s tým zbytočné výdavky. A v druhom prípade je zmena v článku 4, kde je ďalšia povinnosť všetkých komisií zastupiteľstva, a to zverejňovať primeraným spôsobom informácie týkajúce sa rokovaní. To znamená, že komisie sú povinné zverejňovať na našom webovom sídle, teda na webovej stránke, termíny zasadnutí komisií, programy rokovaní komisií a minimálne zápisnice z rokovaní. Takže tieto veci musí každá jedna komisia vlastne spĺňať. Je to povinnosť zákona. Z tohoto dôvodu sme pristúpili k návrhu na zmenu rokovacieho poriadku. Takže
Ďakujem pekne. Tam sa jedná tá povinnosť zákona číslo 211 o slobodnom prístupe k informáciám a samozrejme, že musia byť v súlade tieto zverejňované materiály aj so zákonom číslo 122 o ochrane osobných údajov. To je vlastne celé, čo sa týka tejto zmeny rokovacieho poriadku komisii. Poprosím vás, máte niekto nejakú pripomienku alebo dotaz tomu? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako to máte predložené. Máte to. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Sme v bode číslo 12, teda pardon, 12. No, konečne idem v poriadku a zase mi to niekto. Sme v bode 12, to je bod rôzne, ale súčasťou tohto bodu sú predkladané aj tieto materiály, ktoré máte zároveň aj vy predložené. Takže ja by som poprosil prvý materiál, ktorý predkladá pani Žeka Kazimirová, týka sa schválenia a delegovania Andora škôl v súlade s platnou legislatívou a táto kompetencia patrí mestskému zastupiteľstvu, takže nech sa páči. Ďakujem. Z dôvodu uplynutia funkčného obdobia rady školy, keď pred 4 rokmi vlastne zastupiteľstvo schválilo a delegovalo jednotlivých zástupcov za zriaďovateľa, ukončilo sa obdobie tejto rady školy funkčného obdobie a preto musíme navrhnúť a schváliť a delegovať nových členov do rady školy pri základnej škole, pri základnej umeleckej škole a pri centre voľného času. Čo sa týka obsadenia, tak v základnej škole ostali vlastne tí istí, ktorí boli aj v minulom období, pán Karmel Danko, inžinier Vladimír Danko, inžinierka Vida Čadoňová, inžinierka Erika Záhorcová. Zmena nastala v základnej umeleckej škole obsadení, kde miesto magistri Viery Šedivcovej je inžinierka Olga Šurková. Inžinierka Jana Vávrová ostáva a miesto magistri Žanety Antalovej je inžinierka Dáša Garajová a pán Jaroslav Uber ostáva. V centre voľného času za zriaďovateľa je pán Maroš Baláš. V prílohe tohto uznesenia máte potom podrobnejšie informácie jednotlivých rad školy, aké je zloženie vlastne aj ostatných zástupcov, či z pedagógov, nepedagógov, zástupcov rodičov. To je všetko z mojej strany. Nech sa páči, máte niekto k tomuto návrhu uznesenie, tak ako je predložené vám a samozrejme aj po rokovaní mestskej rady odporúčené v takomto znení schváliť? Nech sa páči, cez to všetko. Máte nejakú pripomienku, dotaz? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V tomto bode máme ešte jeden materiál, ktorý bol taktiež predmetom rokovania. Pardon? Takže teraz zase. No, takže už pokračujeme len v bode rôzne. Ja by som v tomto bode využil možnosť a poďakoval takto verejne aj vám všetkým a akýmkoľvek, ktorí tu ste prítomní, ktorí ste sa podielovali na voľbách do samosprávnych orgánov, ktoré prebehli tento víkend. Aj všetkým občanom a obyvateľom nášho mesta, ktorí sa zúčastnili a využili túto možnosť, pretože podľa mojich informácií patríme medzi okresy na Slovensku z jedno najväčších účastí na týchto voľbách, čo je dobré. Z mojej strany všetko, nech sa páči, pokračujeme v bode rôzne. Pokiaľ nemáme nič do bodu rôzne, ja by som si dovolil vám navrhnúť po hodine rokovania krátku prestávku a potom už máme
len dva body, respektíve tri, a to je záver. Takže dovolím si vám navrhnúť krátku 10-minútovú prestávku v rámci psychohygieny. Poprosím vás, hlasujem o krátkej prestávke, ktorá je 10 minút. Nechám hlasovať, nech sa páči. Hlasujeme. Väčšinou jedna proti, pani poslankyňa Richterová nie. Proti, tak či tak, väčšinou prehlasovaná. Takže máme 16:00. 16:10 vás poprosím, aby sme mohli pokračovať rokovať. Ja som zabudla, kto bol miestný, dáži.